Darent & Curtis uvádza najmenej kreatívnu PF-ku v hre. Každý rok sa agentúry snažia urobiť okolo svojej PF-ky poriadny rozruch. My sme sa rozhodli šetriť našu kreativitu pre klientov. Nelámali sme si preto hlavu a klientom sme poslali jednoduché želanie, ktoré sme vlastnoručne, oldschoolovo napísali na stroji. V liste sme im zaželali pekné sviatky a odkázali im, že si našu ušetrenú kreativitu môžu vyčerpať pre ich projekty v roku 2015. A čo na to naši klienti? Jednoduchý nápad, jednoduchá exekúcia. Jednoducho Darent & Curtis. www.darencurtis.sk. Reklamná agentúra ako má byť.